Vytrucujete sú... Vytrucuje, alebo... Vy môžete si u pána Fica osobitnú rentu. Všetci kradnú osobitnú rentu. Buďte ticho. Osobitnú rentu. To nie je k téme. Ďalšia otázka. Ale odtiaľ. Tak kde sme sa dostali? V akom spolku my zotrvávame? V spolku zlodejoch. Ste slepí, nevedomí, skorumpovaní, nezodpovední, urážliví panáci. No tu je Harald, ne? Teraz ho chcú lomiť a tlačia ho, pozrite. Jeho nemôže zlomiť nikto. Povedzte mi, kto má väčší dôkaz ako ja. Toto je môj obrázok. Neviete? Lebo ja to viem. Všetko sa dá dokázať a všetko je overené. Prestaňte do ryti klamať túto verejnosť. Vy môžete si u pána Fica osobitnú rentu. Všetci kradnú osobitnú rentu. Buďte ticho. Osobitnú rentu. To nie je k téme. Ďalšia otázka. Ale odtiaľ. Ukazuje se, že musíme být hrdí na to, že jsme Slované, protože i ten největší z nás, Ježíš Kristus, zdá se, že byl Slovanem. Do ryti, ešte raz. Prestaňte s tým a nebudem ďalej hrešiť. Prestaňte s tým. Do ryti klamať. Hlavne vy. Buďte ticho. Vy. Buďte ticho. Vy. Buďte ticho. Vy môžete si u pána Fica osobitnú rentu. Všetci kradnú osobitnú rentu. Buďte ticho. Osobitnú rentu. To nie je k téme. Ďalšia otázka. Ale odtiaľ.